Ahoj, srdečne ťa vítam na kanáli 70 maj. Ak si tu prvýkrát, prihlás sa na odber nášho kanálu, dole máš zvonček a ak sa ti tieto videá páčia, daj palec hore, veľmi ma to poteší. Dnes začínam s novou sériou epizód o problémoch, ktoré máte s kamerami 70 maj. Prvá epizóda bude venovaná pamäťovým kartám, pretože by sa mohlo zdať, že je to drobnosť. No predsa spôsobuje veľa problémov a dnes ti poviem, ako sa s nimi vysporiadať. Pozývam ťa teda na ďalšiu časť materiálu. Prvá vec, ktorú musíme urobiť po zakúpení našej kamery, je vziať si návod na použitie, prípadne si skontrolovať vopred, akú kartu potrebuje práve naše zariadenie. Ideme do obchodu a kúpime vhodnú kartu. Vložíme ju do kamery, pamätajte si, že formát vždy vykonávame v zariadení, pretože kamera si sama nastaví vhodný formát, takže sa nemusíme vopred obávať a formátovať tieto karty inde. Odporúčam používanie nových kariet, ktoré neboli predtým použité v iných zariadeniach, pretože môžu po určitom čase, ak boli použité v inom zariadení, najmä nahrávacom, stratiť svoje výstupné parametre, ako sú rýchlosť zápisu a čítania, a potom sa začnú problémy s výskytom chýb. Hneď vám ukážem, aké. Ak si kúpime kameru, napríklad A810, a k tomu kúpime príliš pomalú pamäťovú kartu, pretože v návode je uvedené, že to musí byť karta U3, potom sa taká kamera začne zasekávať, nahrávanie sa nemusí spustiť a môže sa zasekávať na menu. Nereagujte na tlačidlá, nemusí sa vôbec zapnúť, môže sa zapnúť na logu 70 maj, pretože táto rýchlosť zápisu bude príliš nízka, aby kamera mohla jednoducho fungovať. Takže majte na pamäti, prvá vec je používateľská príručka, skontrolujeme, akú kartu potrebujeme mať v kamere. Kúpili sme kameru, ideme domov, alebo sadneme do auta, nainštalujeme ju v aute, pripojíme sa k aplikácii, a prvé, čo by sme mali urobiť, je aktualizácia, pretože ak takúto aktualizáciu nevykonáme, možno sa stane, že naša kamera bude mať problémy so spoluprácou s niektorými kartami. Takéto prípady boli napríklad v modeli A500S a tiež aj v iných modeloch, kde bola táto chyba odstránená aktualizáciou. Preto je dôležité, aby ste túto aktualizáciu robili, najmä pred odoslaním do servisu, pretože často hlásite problém, že SD karta vám po niekoľkých dňoch napríklad hlási, že je poškodená. Príde to do servisu a ukáže sa, že kamera má starý firmware, teda tento software. Stačilo jednoducho nahrať nový software, problém zmizol. Ďalšou vecou je, že používatelia žiaľ neformátujú pamäťové karty pravidelne. V návodoch je napísané, že je potrebné takýto formát vykonať raz za 2 týždne. Len pre životnosť vašej karty, to určite predĺží jej životnosť. Na takej pamäťovej karte prebieha neustále prepisovanie a stále je nahrávaný náš materiál. Kamery nenahrávajú súbory, ktoré majú malý objem, ale sú pomerne veľké, takže stále prenášajú tieto dáta, jednoducho na kartách sa môžu tvoriť chyby alebo sa môžu rýchlejšie opotrebovať, ak tento formát nebudete robiť, takže odporúčam. Tretia dôležitá vec, používajte karty určené na prácu s videorekordérmi. My napríklad máme svoje karty 70 maj, ktoré môžem smelo odporúčiť, ale odporúčam aj karty zo série Endurance alebo Endurance Pro pre kamery, najmä tie 4K. Pri vyššom rozlíšení, alebo keď používame prednú a zadnú kameru, je dôležité mať rýchlu a spoľahlivú kartu. Ide o karty zo série Endurance alebo Endurance Pro, ktoré sa neboja práce v slučke a neustáleho prepisovania. Príznaky, ktoré sa môžu objaviť, sú resetovanie kamery a nereagovanie na tlačidlá, ako som už spomínal. Napríklad len červená dióda na kamere sa rozsvieti a nemôžeme s tým nič urobiť, preto je dôležité pravidelne sa starať o svoju kartu, kupovať karty od dobrých výrobcov a robiť aktualizácie. To je naozaj najdôležitejšie v kamerách. Po prvé žiada o častý formát, po druhé zamrzáva nám to z času na čas, alebo nereaguje na tlačidlá, alebo napríklad svieti len červená dióda, alebo sa nám nezapne nápis REC na kamere, ktorý nás informuje, že prebieha nahrávanie. Vtedy to je znak, že niečo nemusí byť v poriadku s kartou. Pamätajte, prvé, čo môžete urobiť sami, je aktualizovať takýto prístroj. Potom môžeme skontrolovať na iných pamäťových kartách, či problém stále pretrváva. V niekoľkých krokoch sa naozaj môžete pokúsiť tento problém sami odstrániť pred odoslaním kamery do servisu. Odporúčam vám srdečne sa starať o pamäťové karty, kupovať karty dobrej kvality, kupujeme kameru za X peňazí, takže nešetrite na tej pamäťovej karte, pretože v skutočnosti je na tom celý záznam cesty. Takže stojí za to mať spolehlivé karty. Díky, že ste sledovali túto epizódu. Dejte palec nahoru, pokud se vám líbila. Uvidíme se v další epizodě, kde se bude probírat další problém. Zatím ahoj.